zbierka Risale-i Nur vydaná v turečtine bude napokon preložená do iných jazykov. V roku 1955 preložil a vydal Bediu Samanov brat Abdul Medžid Nursi 29. slovo do arabčiny. Postupom času dosiahne počet preložených jazykov 60. Vytváranie prekladov a zvyšovanie počtu čitateľov bude mať za následok aj akademický výskum. Volám sa Mahshid Ansari. Pochádzam z mesta Sydney v Austrálii. Aký je teda dôvod vašej návštevy tu? Prišla som sem, pretože momentálne robím komparatívnu doktorandskú štúdiu na tému proroctva. Konkrétne sa zameriavam na Muhammada Iqbala a Saida Nursiho. Aké sú vaše myšlienky na sympózium a aktivity nadácie? Myslím si, že práca, ktorú táto nadácia vykonala, je skutočne veľmi náročná. Nech ich Boh žehná. Toto má veľmi veľký význam, najmä skúmanie témy ako proroctvo a jeho hodnotenie z jedinečnej perspektívy Risale-i Nur a Saida Nursiho, pretože Said Nursi nebol dostatočne preskúmaný v akademických kruhoch. No, iní moslimskí učenci boli, ale Said Nursi je určite zanedbávaný a naozaj si vyžaduje oveľa viac diskusie a táto konkrétna téma je skutočne mimoriadne dôležitá. A čo Nursi? Čo si o ňom myslíš? Pýtate sa na Nursiho? Súkromne alebo odborne? Osobne k nemu prechovávam obrovský rešpekt a samozrejme, ak to tak môžem povedať, cítim aj istú lásku. Asi pred 10 rokmi som mal príležitosť stretnúť sa s jeho dielami a odvtedy neustále čítam, stále sa učím ďalej. Na tomto sympóziu som skutočne prítomný ako študent a cítim veľkú radosť, že tu môžem byť a učiť sa zo všetkých prezentácií. Úžasné. A toto je pre mňa veľmi špeciálna modlitba. Bola to aj modlitba, ktorá sa mi splnila pri mojej dizertačnej práci. No, vďaka Bohu za všetko. Čo si myslíš, aké bolo to hlavné a spoločné posolstvo, ktoré nám odovzdali všetci proroci počas celej histórie? To všeobecné posolstvo spočíva v tom, aby sme úprimne verili v Boha, viedli čestný a poctivý život a boli spravodlivými ľuďmi. Toto je naozaj spoločná niť, ktorá sa tiahne cez mnohé iné životné ciele a hĺbšie zmysly nášho bytia.